Vítajte pri mojom videu, ako si vytvoriť server na Minecraft. Je to moje prvé video, tak ma ospravedlňte, ak sa bude myliť. Tak najprv si vytvoríme nový priečinok, nazveme ho aj Minecraft server. Minecraft. A teraz potrebujeme stiahnuť Bukkit. Link dám do popisu videa a stiahneme túto zložku. Ja už ju mám stiahnutú, tak ju dáme iba, máme tu, dáme ju tam. Otvoríme a dáme nový textový dokument, sa bude volať run. Otvoríme a skopírujeme tam, tiež to dám do popisu videa, lebo je to rozdelené pre 32 bitovú verziu a 64 bitovú verziu. A toto vlastne, čo tam dáte, dáme súbor, uložiť ako a nazveme to run.bat. Dáme uložiť, vypúšime a spustíme to. Teraz počkáme, kým to dopracuje. Môže to trvať aj dlhšie, podľa toho, aký máte počítač. Dobre, teraz napíšeme stop. Až kým sa nám neobjaví press any key. Potom špiknete hocičo. Dobre. Teraz otvoríme server properties. Vlastne dáme pravým, dáme vlastnosti a otvoriť v programe to zmeníme na poznámkový blok. Už to mám. Otvoríme a máme tu príkazy, máme level name, to je meno vášho sveta, to nemám word. Potom allow flight, či chcete, aby hráči mali povolené lietať, to necháte false, ako zakázané, alebo ak chcete, tak dáte true. Potom server port, ten nechajte 25565, je to lepšie. Potom server IP, vlastne ja robím servery cez Hamachi, tak otvoríte Hamachi a napíšete tam vaše IP Hamachi. Dobre, potom whitelist, to máte vlastne, či chcete mať whitelist ako zapnutý, tak to je táto zložka. Keď dáte false, tak môžu sa prihlásiť hráči hociakí, a keď dáte true, tak ich najprv musíte napísať do whitelistu, ich hráčské meno, aby sa mohli pripojiť na server. Potom spawn animals, to je či chcete, aby sa spawnovali zvieratá. Online mode, to musíte dať false. Ak teda nemáte kúpenú verziu Minecraftu, tak vtedy to nehávate true. Potom PvP, to je damage medzi hráčmi, to ja nechám false. A difficult, to je obťažnosť, jednotka je easy a tak. Game mode, 0 je survival a jednotka je creative. Max player, to máte 20, ja to nechám na 20, ale ak nemáte moc výkonný počítač, tak si tam dajte 5. Spawn monsters, to je, či chcete, aby sa vám spawnovali monstra. Toto je hotové, dáme uložiť a znova spustíme server. Dobre, dáme stop. Teraz vlastne, ak chcete hrať s pluginmi, tak musíte ísť na stránku bukkit.org a dáte get plugins
Na začiatok by som odporúčil plugin admin CMD. Stiahnete ho. Dobre, a tento skopírujete do zložky plugin. Ak je tam. Znova pustíte server, aby sa vám nainštaloval. Dobre, a teraz keď pustíte Minecraft, multiplayer a dáte add the server a tu si dáte meno a server address, dáte IP, ktoré ste dali do tej zložky, do server IP. Snehu už to má. A teraz vlastne ak chcete používať tie príkazy, tak musíte do konzoly napísať OP a vaše meno. Dobre. A teraz vlastne chcete používať tie príkazy, napríklad dáte lomeno, time, night. Hej. Dobre. No a to je všetko, vlastne tých pluginov je strašne veľa. Potom ešte by som odporúčil admin command book, ten je tiež dobrý. Ale vlastne všetky pluginy dávam na svoju stránku, aj keby ste sa chceli pripojiť na môj server, tak tam tiež dám vlastne na tú stránku. Ďakujem za sledovanosť a dúfam, že vám toto video pomôže. Dobre, dovidenia.